bude pršať. Hej, hej. Len nech riadne neleje a bude to dobré. Ty to už tu poznávaš? Kde? Tam. Tak ale keď to dorobia, tak to snad dajú do pôvodného stavu. No to musia podľa mňa, veď tak, aký sú to turistické chodničky, veď to je zásah do oného. Ty vole. A tu vedie štrková cesta aspoň. Sme z tej isté, ale zo spodnej strany, Iva. No? To je to isté, ale zo spodnej strany, z tejto cestičky takové. 3,2 ešte. Nemyslíš vážne? No však tady to je tá cesta, čo som vravel, že keby sme šli rovno po poli, tak ideme tou. Opäť pôjdeme tadeto. Donovali 3,2. No ale to už iba po takejto ceste, takto rovno. Počkaj, uvažujem, že či si idem rovno bunku dať, alebo čo. Hej. To ideme piči. A dobre vedieť, že na tej lúke treba ísť nie doľava, či doprava, ale rovno hore. Vieš? Hej. My sme si to celé zbytočne obišli. Hej, my sme si dali teraz 3 km naviac. To piči. A to tým kopcom jebám. No ale už som tu dávno nebol. A nenapadlo ma, že tá je taká ťažká. To som ti povedal, že jednu chcem ísť tam a druhú späť. Vidíš, tu sme. My sme išli podľa mňa naopak. To iba ma nadonovalo možno počuť. To na hrebeňke. Poď, akože oblaží to len. Nech nie sú nejaké ujebané chodníky, už roztatkané, alebo ma jebne. Nie, späť pôjdeme po tejto ceste. Aha, veď už vidím donovali mi je pred sebou späť. Jasné. Počuj, ale schladilo sa, ja si idem už dať bundu. Tu sa rovno aj vyštím. Tak nalejeme sa aj do spodku. Nie, ba, treba sa posiliť, počúvam a dáme si asi aj chleba. A jo, povedzme. Na toto chcem energiu. Dobre, dobre je to. Točíme?